Zemplínske múzeum v Michalovciach a michalovskí muzejníci opäť po roku vítajú svojich návštevníkov na už tradičnom podujatí Zemplínsky festival duchov a strašidiel. A čo sme si pre návštevníkov pripravili? Netradičnú strašidelnú prehliadku v interiéri kaštieľa. Krásny, desivý večer, milí priatelia, pútnici. Vítam vás v tomto sídle našich predrahých priateľov Starajovca. Vítajte v sieni, kde sa stretáva sila, krv a meno. Prvýkrát poviete moje meno. Krvavá Mary. Krvavá Mary. Krvavá Mary. A ja sa zjavím. A toto sa už nezbavíte. Dokedy budú žiť? Dokedy budú žiť? Dokedy neumrú. The itsy bitsy spider went up the spout again. Prišli ste si uctiť rytiera Adama. O mojom veku a narodení nikto nič nepíše. Bol som najvyšším predstaviteľom johanistov v Uhorsku. Za svoje služby som získal veľké majetky a česť u hradných pánov. Na nádvorí kaštieľa návštevníkov čaká bohatý sprievodný program, ktorý pozostáva jednak z divadelného predstavenia, ktoré je určené hlavne mladšej vekovej kategórii. Divadelné predstavenie je nazvané O troch dobrých duchoch a lakomcovi. Celým programom nás sprevádza fantastický Šašo. Určite nesmie v rámci programu chýbať maľovanie na tvár a tematické tvorivé dielne. Podujatie ďalej pokračuje vystúpením vampírošov. Celé podujatie večer verím, že všetci spolu ukončíme naozaj krásnou a zaujímavou ohňovou show.